Čaute. Ahojte priatelia, dnes sa vám chcem prihovoriť s krátkym dokumentárnym filmikom o mojom otužovaní. Robím to hlavne kvôli tomu, že veľa z vás mi písalo, že to obdivujú, ale chcem povedať svoj príbeh, ako som k tomu prišla a ako som sa vlastne prekonala. Pretože keď som to dokázala ja, tak to dokáže úplne každý. Ja som totiž neznášala zimu. Bola som zimomrava a o studenej vode nemohlo byť ani reči. Ale v roku 2021 ma motivovala Stáňa z podnikaní z pláže, ako natáčala tiež video o tom, že ju pozvala kamarátka sa prekonať a písala o tom, že to je vlastne len v našej mysli. Tak som si tak nejako v sebe začala skladať, že to, pokiaľ ja prekonám svoje myslenie ohľadom otužovania a studenej vody, mi môže pomôcť prekonať myslenie aj v iných oblastiach, čo sa teda aj potvrdilo, pretože studená voda mi veľmi pomáha myslieť práve v prítomnom okamihu, čiže nezapodievať sa rôznymi starostiami. No ale v tom roku 2021 to bola síce viacnásobná skúsenosť, bola som tu na týchto jazerách, ale nevydržalo mi to celoročne. Ukážem vám tie jazera, vlastne kde som začala. Čiže tak ako vchádzame, tak tu kedysi, dávam aj fotečky, som bola ako taký ľadoborec, že som si vlastne hľadala v ľade miesto, kde sa ponoriť. A potom mi pomohol jeden muž, čo tiež tu vlastne na tomto mieste, ktoré je mojím zimným ponorom, vytvoril vlastne, vysekal sekerkou dieru v ľade a ja som vlastne využívala toto miesto a zostalo mi to aj teraz, keď sa tu vraciam o niekoľko rokov a počas leta vlastne tam ďalej sa zase zvyknem kúpať. Moja milovaná vodná plocha, do ktorej sa idem ponoriť, okúpkať na chvíľočku, tak sa teším, že som tu opäť. Nikdy by som neverila, že som sa takto zmenila, že dnes môžem povedať, že milujem aj zimu. Práve sneh ma vyťahol dnes sa ísť znovu kúpať. Mala som týždennú pauzičku. Moje telo sa reguluje, vyhadzujú sa mi rôzne stavy na ňom z minulosti, aby navždy odišli. Ďakujem za to, že otužovanie je jeden z úžasných spôsobov, ktorým meníme nielen svoje telo, ale meníme hlavne svoje návyky, svoju myseľ. A ďakujem za to vyplavenie endorfínov, ktoré určite stojí za to a za to, že naozaj tento chlad, táto chladná voda nás učí byť v prítomnosti a nepremýšľať nad ničím iným. S otužovaním som začala naplno tak zhruba pred rokom. Teraz máme december 2023 a v januári to bude rok, keď aplikujem studenú vodu z prchy takmer každý deň. Samozrejme nie som na tom závislá, ani nepokladám za dôležité to robiť tak, že nevynechať ani jeden deň, ale samozrejme snažím sa o nejaký návyk. No a jazero aplikujem tak raz za týždeň a teším sa, že som v tomto návyku vydržala naozaj celý rok. Moja prvá skúsenosť s otužovaním bola v roku 2021, keď som sa rozhodla, že to vyskúšam a mala som to spojené s behaním, že po behu som sa vždy išla ponoriť do ľadového jazierka. Dá sa to aj bez prípravy, ja som sa vtedy nepripravovala a rovno som si zabehla, taká rozhorčená na 2 minútky do ľadu. Takže aj to bola úžasná skúsenosť, ja som však pri nej nevydržala a potom o nejaký rok na to som začala znova, pretože som si pamätala tie benefity tej studenej vody. A bola som človek, ktorý naozaj neznáša zimu, čiže odporúčam aj takým, čo neznášajú chlad, aby to vyskúšali. Stojí to za to.
Do konca roka sa dá vlastne využívať táto vodná plocha, ktorá však už v januári, februári a neskôr býva zaplavená, tak využívam No a túto. tam dole, ako je to kovové, je to moje miesto, kde som vždy zaparkovala a užívala si to celoročne. Tak som na mieste a teraz zistujem tu, že je hladina oveľa vyššia ako v lete, samozrejme, tak sa teším na ponor. Takže toto miesto sa dá využívať celoročne, čo je obrovskou výhodou, keď má človek poblíž svojho domova takéto miesto. Ale vrátim sa teda k tomu, ako som ja preklenula to, že v roku 2021 to boli možno 10 krát kúpanie a potom nič. Aj to sa mi podarilo vďaka tomu, že ja som vtedy aj behávala. Beh tiež doporúčam ako jednu z techník, ktorá vlastne pomáha mať pozitívne naladenú myseľ, keďže aj športom vyplavujeme endorfíny, tie hormóny šťastia, ale potom pre mňa ako takú extrémistku bolo veľmi príjemné to rozhorúčené telo hodiť vlastne do tej studenej vody a oveľa ťažšie bolo tento zvyk udržať a už vôbec som si to nevedela predstaviť, že doma by som si dala studenú sprchu. Všetko sa však zmenilo, keď ma, verím, že to bol Boh, viedol v knihkupectve ku knižke od Wima Hofa, jediná kniha od Wima Hofa, Ľadového muža, ako on tam dáva návody. A tie návody som začala aplikovať, pretože som chcela mať ten taký trvalý návyk, že hoci kedy, proste keď napríklad budem mať ťažšie nejaké obdobie, alebo budem vidieť, že tá myseľ si beží smerom, akým ja nechcem, si proste dám ľadovú sprchu a zároveň to budú aj tie ďalšie benefity, ktoré teda ľudia využívajú, keď sa otužujú. Väčšinou ľudia hovoria o tom, že im to prináša sviežosť, prítomný okamih, alebo aj teda tie telesné benefity, že sú zdravší. A tak som sa rozhodla na začiatku roka 2023, teraz je rok 2024 marec, že budem teda otužať podľa tej knižočky Wima Hofa. No a bolo to naozaj aj náročné presvedčiť sa, že zvládnem po horúcej sprche, ktorú milujem teplú vodu, že zvládnem aj tú ľadovú vodu. Tak som to na 2 stupne dávala, že najskôr som dala takú studenšiu a až potom tú úplne ľadovú. A čo môžem povedať teraz, že po tom roku, alebo už po niekoľkých týždňoch, mesiacoch, keď som sa dostala na pravidelne tie 2-minútové buď sprchy alebo kúpele takto v prírode, čo má samozrejme väčší efekt, väčší aj zážitok, tak mi to prinieslo to, že teraz, keď už vchádzam do vody, tak tá voda ani takto v marci, alebo aj keď to bol január a december, nie je studená a dá sa to krásne zvládnuť. Takže je benefit, že už sa mi nezdá taká studená tá voda, ako keď som začínala. A to aj keď sa nekúpem každý deň, že niekedy vynechám, ale proste je to úplná pohoda. A kedysi som ani v lete nemohla do tej vody vojsť, že som 15 minút tu prešlapovala, kým som do nej skočila. Takže teraz je to úplná bomba. Takže super. Ako je to trochu šok, taká ľadovizeň, ale dá sa to zvládnuť. A je to teda taká radosť z toho, že sa v tele deje niečo iné. Optimálne pre telo sú tie 2 minúty.
Ešte by som chcela doplniť, že keď som teda začínala podľa tej knihy Wima Hofa, tak prvotné tie sprchy mali naozaj len 15 sekúnd a ďalší taký typ som videla na Instagrame, že proste neutáľať s tým. Jednoducho nedá sa to nejako, že pomalinky. Ako niekedy som začínala od nôh a potom som pridávala to celé telo, ale potom rázom som sa už odhodlala sa osprchovať. Vždy bola pre mňa jednoduchšia práve tá voda v jazere tým, že tam sa dalo proste ako keby prekonať a hodiť sa a tá sprcha bola horšia. No ale tými pravidelnými sprchami, tou pravidelnosťou sa mi podarilo vlastne docieliť to, že zvládam už takéto výkony. No, po tých 2 minútach je to už také studenšie, ale stále je to znesiteľné. A teraz mi vôbec nie je zima. Ešte sa trošku zrelaxujem takto. No a toto by som už na záver nazvala kúpanie sa v zlatom oblaku, ktorý mi v tento deň urobil veľkú radosť, že sa tam objavil a že som sa v ňom mohla aj okúpať. Povzbudzujem vás všetkých, ktorí ešte váhate, či začať s otužovaním a ako. Poriešte si knižku a začnite. Takže odporúčam tie 2 minúty stačí, ale keď už človek vleze do tej vody, tak už by som tu bola aj dlhšie, takže v pohode. Tak ahojte. Ak sa vám videjko páčilo, budem rada, keď ma povzbudíte lajkom, zdieľaním alebo odberom, aby YouTube ukazoval videá aj ďalším ľuďom, ktorým môžu pomôcť.